Po dvojmesačných letných prázdninách začal minulý štvrtok opäť nový školský rok 2021-2022. S kamerou sme sa na jeho otvorenie boli pozrieť v základnej škole na ulici Gašpara Hajna, kde však začínali trochu inak, ako tomu bolo zvykom v minulosti. Áno, bolo to inač, čo si vyžiadala vlastne aj táto mimoriadna situácia. To znamená, že 2. až 9. ročník sme začínali v triedách, kde v podstate cez rozhlas prebehlo uvítanie žiakov aj kolegov a potom po štvrť hodinke sme privítali pred budovou školy našich nových prváčikov. Vážení kolegovia, vážení žiaci, dovolte mi, aby som vás čo najúprimnejšie privítala pri príležitosti otvorenia nového školského roka 2021-2022. Aj ten nadchádzajúci nebude ľahký. V súvislostiach s pandémiou ochorenia COVID-19 sme vykonali množstvo opatrení, aby sme zabezpečili chod školy, vytvorili bezpečné prostredie pre našich žiakov aj zamestnancov. Chcem vás všetkých vyzvať k tomu, aby sme sa všetci správali zodpovedne, chránili seba aj druhých, boli ohľaduplní, nápomocní, trpezliví a tak spoločne zvládli situácie, ktoré nám budúcnosť prinesie. Počet žiakov v tejto škole je oproti minulému roku vyšší o 16 a pribudla aj jedna prvácka trieda navyše. U prvákov bol naraz, ale aj v jednotlivých triedach, čo sa prisťahovali alebo prišli za súrodencami. Prvákov máme 48. Špeciálne privítanie v novej škole zažili prváčikovia, ktorí boli povedané historickou terminológiou cechovaní za riadnych školákov. Vaša úloha je dneska aká? Moja úloha je veľmi dôležitá dnes privítať prváčikov. Takže sa veľmi teším. Počítate už, ktorá to je vaša prvácka trieda? Ó, tak toto neprezradím, lebo to by som veľmi veľa povedala. Dobre, ale už ich bolo dosť. Veľmi veľa ich už bolo. Sľubujem. Ďakujem ti za výbor. Tak Rastík, ja ťa pasujem za prváka žiaka prvej C triedy. Rastík, nech sa páči. S prváčikmi sa slávnostného uvítania v triedach mohli zúčastniť aj ich rodičia, ktorí túto možnosť využili v hojnom počte. Ja som veľmi spokojná, bola som spokojná aj s pani učiteľkou a myslím, že aj tá atmosféra je taká pre tie deti veľmi pekne pripravená. Ja som veľmi prekvapená a veľmi si vážim prácu učiteľky už v tomto prvom dni, pretože mala to krásne pripravené. Určite šla potom hlavne, aby deti mali ten taký príjemný zážitok z toho prvého dňa, aby sa nebáli, aby videli, že v tej škole ich čaká veľa tých toho dobrého. Ako ste vy strávili ten prvý deň v škole? V úlohe sovičky. Takže ten kostým to ste boli vy? Áno. Bolo to náročné? Náročné, zle sa v tom trošku dýchalo, ale skvelé, pretože decká boli úžasné, spolupracovali. Takže sa teším, že som mohla byť práve v úlohe sovičky, Evičky, v úlohe maskota školy. Ako zaznelo v našej ankete, starší školáci sa na nový školský rok tešili i netešili. Tešila som sa na učiteľov aj na žiakov, akože kamarátov, a netešila som sa zase na učenie. Prvý týždeň sa každý teší, no potom už nie. Tešila aj také, no. A ako si sa tešila najviac do tej školy? Že uvidím kamarátov a učiteľku. A na učenie si sa tešila? Pol na pol. Ako vo väčšine škôl, ani v tejto cez prázdniny nezaháľali a upravovali priestory pre nové učebne. Zrekonštruovali sme dve triedy v rámci projektu Rozvoj kľúčových kompetencií žiakov, kde bude vlastne počítačová trieda, knižnica a samozrejme jazykovú. Nové učebne pribudnú aj v základnej škole na námestí Štefana Kluberta. Pracovali sme na stavebných úpravách odborných učební, a to technickej výchovy, jazykovej učebne a fyzikálno-chemickej učebne. Na rozdiel od predošlých, cez posledné dva školské roky si COVID-pandémia vynútila doslova až zatvorenie škôl. Tie boli nútené prejsť na dištančné vzdelávanie, no v nasledujúcom roku by sa tak už stať nemalo, pretože školy sa budú riadiť podľa školského COVID-automatu. Keďže sme v oranžovej fáze, tak budeme sa snažiť nemiešať kolektívy. Čo sa týka hygienických záležitostí, budeme dodržiavať hygienu ako najlepšie vieme a deti bohužiaľ musia mať na vyučovaní rúška. Vzhľadom k tomu, že táto situácia momentálne, ktorá už druhý rok je neštandardnou, pani riaditeľky pristupujú s veľkou zodpovednosťou a naozaj žiakom je poskytnuté ako odborná výchova a vzdelávanie a myslím si, že aj všetky podmienky na to, aby proste výchova a vzdelávanie mohla prebiehať úplne štandardne.
aj v neštandardných podmienkach. Rada by som poprieť všetkým pedagogickým zamestnancom, teda učiteľom, ale aj nepedagogickým zamestnancom pevné zdravie, veľa tvorivých síl, veľa úspechov a spokojnosti v práci. V základných školách zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Levoče je v súčasnosti okolo 1100 žiakov a súkromnú základnú školu navštevuje spolu do 200 žiakov.